Slav, natočíme spolu jedno krátke video. Nazdar, nazdar! Ako sa máte na dovolenke? Ani med. Pozrite sa proste. Slovenské more nie je v Chorvátsku, ale v Bystrici na Hrone. Toto úplne piknik, voda, ani med proste, cigaretka, dovolenka za 1 euro. No čo, to si vodu za 65 centov kúpil, stačí. Čo hovoríte na túto destináciu? Táto destinácia, tak toto bude preslavené, dáme tam také 2-3 roky, treba na Bystrickú župu napísať, nech tunáka nám kúsok pobagrujú tieto veci, tunáka, ako vidíte. Kolegynka, serus. A ako bude to po piči, tak pozrite sa proste, tunáka Češi, tunáka chodia, všetko, splav, ani med, proste voda má 24 stupňov, úplne stačí proste. Paráda, ani med. Ako ja ani do zahraničia na čo pôjdem, môžem ísť tu. Ako dlho budete dovolenkovať? No, keď zatanem do fabriky, do kameňovomu, tak iba dnes. Ale aj zajtra pôjdem z fabriky senka.